ročne 2 policajné vrtuľníky a 3 lietadlá súkromných firiem. Ich prevádzka bude našich susedov stáť za 4 roky približne 2 milióny eur. Marian Kukelka, RTVS. Viac o tejto téme sa dozviete vďaka kolegovi Otovi Váhovskému a jeho hosťom v relácii K veci hneď po Rádiožurnále. Vlnu pandémie nového koronavírusu pripravené. Tvrdí to minister zdravotníctva Marek Krajčí z hnutia Olano s tým, že napriek zvýšenému počtu pozitívnych prípadov jej na teraz čeliť nemusíme. V zásobe podľa neho máme aj takmer 250 000 balení lieku Remdesivir, ktorý predvčerom podali aj pacientovi na plúcnej ventilácii v Bratislavskej univerzitnej nemocnici. Jeho stav sa už počas 24 hodín výrazne zlepšil. Včera u nás pribudlo 19 nových prípadov ochorenia COVID-19. Odborníci ľuďom odporúčajú, aby nepovolovali v disciplíne. Ak príde druhá vlna epidémie, sme na ňu pripravení kapacitne aj po technickej stránke, povedal dnes minister zdravotníctva Marek Krajčí. Máme 1000